Ahojte, nachádzame sa v hlavnom meste Tenerife, volá sa Santa Cruz a dnes je nedeľa a každú nedeľu sa tu konajú dlhšie trhy. Takže chcem vám ukázať, ako to tu vyzerá a ako to tu funguje. Mesto Santa Cruz sa nachádza na severe ostrova a predpokladám, že ak na Tenerife prídete, budete ubytovaní na juhu, kde je teplejšie, kde je lepšie počasie, menej fúka a sú tam pláže veľa vhodnejšie na kúpanie ako na severe. Ale pokiaľ budete chcieť ísť na tento trh alebo si pozrieť hlavné mesto Santa Cruz, treba sa sem prepraviť. Je to asi hodina autobusom alebo nejakých 50 minút autom. A keďže tento trh sa nachádza na otvorenej ulici, tak určite povinná výbava je nejaký klobúk alebo niečo, čím sa zatienite, tóny opalovacieho krému, aby tento zážitok alebo tento výlet nebol pre vás terorizujúci na druhý deň. Takže určite netreba zabudnúť ešte aj na pitnú vodu, aby ste sa mohli napiť. No a konečne niečo pre mňa, na to som sa najviac tešil, zelené rastliny. Takže to je určite niečo, čo na každom trhu mňa osobne veľmi zaujíma. Hlavne kvôli tomu, že momentálne si potrebujem trošku izbovou zeleňou vyzdobiť byt. A tu máme ďalší stánok s izbovými rastlinami. Vyzerajú to byť kaktusy a sukulenty, ale samozrejme nie len to. No a tu sú nejaké minerály. Trh sám o sebe není veľmi veľký. Určite sú miesta, kde na juhu ostrova sa nájdú aj oveľa väčšie trhy. Ale keď už som tu, tak vám chcem ukázať túto úžasnú budovu Auditorio de Tenerife. No, ale už trhu stačilo, tak idem trošku teraz do centra, ktoré je tiež samo o sebe pekné. Je tu takáto nádherná fontána. Dneska teda není pustená, ale je pomerne obrovská. A tam sa nachádzajú uličky starého mesta, takže tam sa za chvíľku dostaneme. No a v zime túto fontánu zakryjú doskami, a aby tam ľudia nepopadali, keď sa tu konajú obrovské vianočné trhy. Takže z tohto obrovského námestia sa presúvame do uličiek starého mesta, ktoré je plné obchodov, reštaurácií, kaviarní. A neviem, čím to je, ale vždy, keď som tu, a to nechcem naozaj nikoho uraziť, ale vždy, keď som tu, tak mám taký pocit, ako keby som bol niekde vo Viedni. No a samozrejme, čo by to bolo za hlavné mesto, keby tu neboli obrovské kostoly. Takže môžeme tam ísť iba na chvíľočku nakúknúť, ako to tam vyzerá. Myslím si tak, ako v každom inom kostole. No a pozrite, aké sú tu nádherné stromy, fikusy, ktoré zapúšťajú, alebo snažia sa zapustiť takéto vzdušné korene, ktoré keď sa dotknú zeme, tak sa jedného dňa z nich stane ďalší kmeň. No a dúfam, že vám tu budem môcť ukázať aj monsteru, ale zatiaľ ju tu nevidím, tak za chvíľočku. Ale aj tak je to nádhera, že? Mesto Santa Cruz je skvelé tým, že má veľmi veľa takejto zelenej plochy, parčíky aj s besiedkou, kde ľudia naozaj aj v takéto horúce dni, ako je dnes, môžu prísť a môžu si sem sadnúť do tieňa, na lavičku, môžu si tam sem dať nejaký drinčik alebo nejakú papanicu z potravín. No a čo by to bolo za hlavné mesto, keby nemalo nejaké vychytávky? Pozrite sa, aký parádny bazén sa tam hore nachádza. Takže hoteloví hostia sa tam môžu ísť okúpať. Rovno tu predo mnou sa nachádza v tejto nádhernej starej budove Múzeum optických ilúzií. Dneska moc nemám čas sa tam ísť pozrieť, ale sľubujem, že nejaký deň sa tam spolu pozrieme. No a keďže som vám slúbil tú monsteru, tak som sa vybral do ďalšej
mini botanickej záhrady, ktorú tu Santa Cruz majú, aby som vám nejakú krásnu monsteru ulovil a ukázal, ako vyzerá. Ale inak naozaj to tu nádherné. Niečo tu kvitne, niečo tu už opadáva a opäť sú tu nádherné, obrovské staré fikusy. Takže vyzerá, že v tejto záhrade som monsteru nenašiel, ale určite to má svoje opodstatnenie, lebo neviem, či viete, že monstera je taký typ rastliny, že sa obmotá okolo stromu, vyšplhá sa naň a udusí ho. Takže asi chcú mať túto záhradu peknú a monsteru tu tým pádom radšej nedali. Ale za tu je to obrovské množstvo potosu alebo ťahaviano sa to u nás volá. Pozrite sa, aký je krásny. Tu slúži na zakrytie zeme miesto trávy. Takže neviem, či by som si tu mohol odtiaľto jeden výhonok odštipnúť, alebo dva, aby som si nemusel kupovať izbovky. No a na čo som sa akože fakt že tešil, je táto úžasná lokálna káva Barakito, ktorá sa skladá z kondenzovaného mlieka, likéru pomarančový s koreninami, je tam 43 rôznych druhov korenín a bylín, mlieko, káva a našľahaná pena z mlieka. Takže toto je lokálna špecialita, ktorú keď prídete, tak určite musíte ochutnať. A ku tomuto môj typický každodenný nápoj, bez ktorého si to neviem predstaviť žiť, je Aquarius. Takže nedeľná chvíľka pre seba. Idem vám ukázať ešte túto nádhernú budovu. Je to najstarší trh na Tenerife, alebo teda tržnica. Takáto pekná murovaná. Volajú toto aj africký trh. Len tým, že je dneska nedeľa, tak si myslím, že to tu nebude také narvané a naplnené tovarom. Lebo to miesto je typické tým, že sa tu predáva veľmi veľa rôznych exotických druhov ovocia a zeleniny, dovezených hlavne z Afriky. Ale niečo málo tu predsa len máme, takéto krásne obrovské batáty, ktoré nie sú úplne také červené a mrkvové, ako ich poznáme zo Slovenska, ale skôr také podobajúce sa viac zemiakom. Ešte pozrieme, čo tu majú všetko. Dračie ovocie, pitaya. Ešte jeden stánok. No všetky obchody so syrom sú už zatvorené, lebo na Kanárskych ostrovoch je veľmi silná tradícia výroby syra z kozieho mlieka. Teším sa, že je ešte otvorená aj práve táto časť, kde sa predávajú ryby. Opäť už tým, že je neskoršie popoludne, tak moc rýb sa tu už teda nepredáva, alebo teda nedá kúpiť, ale to neznamená, že tu nie sú ešte podniky, ktoré vám tie čerstvé ryby pripravia a budete si ich tu môcť dať ako obed. A toto je to centrum, ktoré sa volá TEA. Dalo by sa to čítať aj po anglicky tea, ale není to tea, je to TEA. Je to veľmi kontroverzná architektonická budova, kde ako všade na svete časť ľudí ju miluje a časť ľudí ju považuje za extrémne škaredú. Takže TEA, Tenerife, Espacio de las Artes. A keďže je to umelecké centrum, alebo centrum teda umenia, tak je tu takýto nádherný obchodík, kde sú vystavené alebo kde sa predávajú rôzne diela, výtvarné diela, umelecké diela lokálnych umelcov, ktorí tu na Tenerife žijú. Či už sú to nejaké mikiny, trička. Tričiek je tu inak strašne veľa a veľmi pekných. A tiež sú tu rôzne grafiky, ktoré zachytávajú aj
niektoré miesta na ostrove. Bižutéria. Aj nejaká keramika. Takže naozaj nádherný priestor a keď niekedy spolu do Santa Cruz pôjdeme, tak verím tomu, že si tu niečo pekné určite vyberiete. No a som veľmi zvedavý, ako sa mi podarí zachytiť túto špecifickú budovu, lebo je to obrovský priestor, ktorý je myslený ako keby študovňa, že tam môžete prísť. Môžete si zobrať nejaké CDčko alebo nejakú knihu a môžete to tu študovať. Okrem toho sú tu rôzne výstavné miestnosti, kde sa pravidelne konajú výstavy s rôznym umením, ale sú tu aj ateliéry pre rôznych umelcov, kde takisto sa konajú workshopy. Tak idem zistiť, že či vôbec môžem vnuka s kamerou vojsť, lebo je to miesto, kde sa vyžaduje byť ticho. No, tak sa mi to nepodarilo, lebo samozrejme je to miesto, kde teda musí byť ticho. Takže aspoň takto trošku vám môžem ukázať, ako tam aj v nedeľu po obede ľudia sedia a pripravujú si svoje práce. A ešte druhá strana, ktorá sa dá vidieť, sú rôzne aj noviny, magazíny, knihy, čokoľvek. Takže toľko k miestu, ktoré sa volá Tea. A ja už mám pomaličky čas, kedy sa budem musieť zo Santa Cruz pobrať smerom ďalej, lebo chcem vám dneska ešte ukázať jedno krásne miesto. A čaká nás tam perfektný program, tak som zvedavý. Ale ešte tie posledné momenty sú Muna, múzeum prírody a archeológie na Tenerife, takže tiež verím, že jedného dňa vás tam zoberiem buď takto v storkách, alebo aj osobne. No a na záver k mestu Santa Cruz asi iba toľko, že áno, je to historické mesto, v ktorom sa koná každý rok druhý najväčší karneval na svete, to Rio de Janeiro, a prichádza tu zhruba 400 000 ľudí.